Deti zo speváckeho zboru Romane Čavore Ilestar boli minulý rok poprvý raz na detskom hudobnom tábore. Tohto roku to s druhým ročníkom spočiatku vyzeralo veľmi neisto, ale nakoniec sa podarili všetky potrebné povolenia a detský hudobný tábor dostal zelenú. Tábor sa organizuje väčšinou už pár mesiacov dopredu, také 3-4, ale teraz kvôli súčasnej tejto situácii sme vlastne do poslednej chvíle nevedeli, či sa nám to podarí alebo nepodarí zrealizovať. A keďže sme dostali povolenie koncom júna, tak vtedy začali naplno všetky tie prípravy, vybavovania a všetky potrebné veci. Cieľom detskej muzikantskej výpravy je obec Hrabušice na okraji Slovenského raja. Program majú taký rôznorodý. Snažili sme sa, aby spoznali aj tú miestnu kultúru, prírodu, ale takisto, aby aj spievali, stretli sa s nejakými hudobníkmi. A takým cieľom toho tábora nie je iba ten zážitok, ale vlastne aj taký osobnostný rozvoj tých detí. Zatiaľ máme dohodnutú spoluprácu s miestnymi hudobníkmi priamo z Hrabušíc, kde vlastne hlavný hudobník Tomáš Čuka je aj sociálny pracovník v komunitnom centre. Už minulý rok sme s nimi spolupracovali, takže myslím, že to bude pre deti nielen zážitok, ale aj takým akože prínosom. Najmladší účastník tábora má 6, najstarší 16, ale spolu s mamami idú na tábor aj dve menšie deti, 3 a 4-ročné. Pedagogický dozor bude mať o zábavu postarané. Na tábor sa teším, aby som bola s kamarátmi, že tam budem spievať, že budem vystupovať a že budeme spolu chodiť na výlety. Že budeme chodiť na kúpaliska. Tábor zorganizovali vedúci súboru plus dobrovoľníci s radou rodičov. Deti sa na tábore finančne nepodieľajú, keďže sú vlastne z takéhoto prostredia, z takýchto rodín, ktoré si to nemôžu dovoliť, a práve preto my sa snažíme získať rôzne granty a projekty priamo na tento tábor alebo na túto aktivitu, aby to mali vlastne celkovo zafinancované a zároveň aby to bolo odmenou za celoročnú činnosť. Tak veselú cestu a šťastný návrat domov.